Toto je 5 typov, ako lepšie viesť florbalovú loptičku. Ako vedieš tú florbalovú loptičku, Dotko? Normálne, Eužo, tak ju vediem, že ju mám na hokejke. To moja babka lepšie vedie florbalovú loptičku, jak ty. Poď sem, ukážem ti ako na to. Poprvé, musíš mať hore hlavu a takto vediem loptičku, aby som videl spoluhráčov. Po druhé, keď vedieš loptičku, neved ju takto pred sebou, aby ti ju nevypichli, ale schovaj si ju za telo a ťahaj. Po tretie, musíš byť sebavedomý, tak ako ja. To získaš na Superlige, tam čo stále spomínate, že pôjdete. Po štvrté, veľa trénuj, lebo iba tak sa v tom zlepšíš. Po piaté, trénuj tak, že nemusíš sa pozerať na tú loptu, ale musíš ju cítiť. Cítiť loptičku, to ako sa dá? Ach, tá generácia, vy tomu nechápete. Nikdy nedosiahnete môj level. Vivko, počúvaj, pobav sa, ideme na TXT Superligu, tam získame toľko sebavedomia. Tak ako bavíš, Dotko, naše vedenie loptičky bude úžasné.